V její tvorbě jsem hrozně ráda, že vlastně takhle otevřeně hovoří o emocích a o ženské sexualitě, protože to jsou podle mě hodně důležitý a opomíjený témata. Takže za to jsem fakt vděčná, že takovouhle umělkyni máme. Pre mňa Irfan Hetmer v slovenskom kontexte umeleckom je jedna brutálna bomba v tom, že pre mňa je to tak živé, taká totálne živá maľba a mne príde, že je samostatná jednotka, ktorá si ide po svojej vlastnej dráhe a nepripúšťa si, asi nie je úplne najsprávnejšie slovo, ale má svoju jasnú víziu, svoj cieľ a za tým ide a tá jednoznačnosť jej názoru mi príde tak veľmi fascinujúca, že podľa mňa je to silná nová ženská generácia.